Porota má o budúcej superstar jasnú predstavu. Podívej, jak vypadá a jak spíva. O jej výzore. Oh yeah. Wow. Máš krásny make-up. O jej speve. Ja by chcela, aby oni hodnotili mi jenom kvôli spevu. Každý mi ťa lásku závidí. Aj o jej prejave. Trénoval si niekedy takto vizuálnu stránku svojho prejavu? Minulé úspechy. Ty si tu druhýkrát už superstar. Sa nepočítajú. Úžasné. Buď to dáš. Takto nejako by mala vyzerať super star. Prečo? Lebo. Alebo. Ty neumíš spívať. Mám byť na hviezdu? Láši, proč si to deláš? Ono to proste v televízii pôsobí inak. Už radši idi. Superstar. V nedeľu o 20:30 na Markíze.